Daš dole srdla alebo jebeš na nás? Kľudne ja si to tam nahadžem dopredu. No máš tu ona, vieš, plus 2 urobené. Zajebem sa teraz hneď. A z ktorej materi tej kurvie mám vedieť, jak sa to dáva? Ale ona automaticky. takto vyzerá dňa o tretej dnes. Nožko, ja som nespal 28 hodín, ja som úplne... No, máš chodiť na dovolenky pekné. Kde sú prezenty tajska? Počúvaš, kým je tu není Adam, poďme to rýchlo urobiť. Červovi, vieš, ešte CDčka podpísať. Hey. On chce všetky, no. Aspoň niečo zatiaľ. Však si to tu roztlakuj. Ne, dobre to je. Urobiť, cíko. Ne. Nešiel, tak ja to mám už naone. Si natlakoval o auto. To je bolo silné, no. Tinko. Zaujímavá kúčka, čo to je? Molotov. Akrylik. Lapec môj. Rústejte, lebo jedna je ladinka, jedna je to, hej. Ne. Prečo? Ďakujem. To je taká nemecká, to je lepšie. No hej, nejak som zladený. To je ti jebe bomba. Kurva, ja som chcel ladinku. Masaker úplný kamarát. Hen, ty. Kamarát. Jak sa to povie, hypnotické. Však to sú oni, to sú O'Neill, ne? Kokoček, to bolo, že to mali len bohatí v triede, ne? To je tvoj originál, to? Píča. Ja mám tiež akože pekný ináč, ne? Áno, áno. Celoplošná bublinka. Koľko, jak to voní tá fixka, jak mladí. Ten túto hneď bielo fajne. Máme on cel, že aj merch, ale to vieš už s tebou, ne? Pome, ale do piče. No, tak pome. Koľko, menej albumov ste mali vyrobiť. Niekto napísal na track DMS Top, že pliaga SK rapu. No, tak mi teraz píše po 800 rokov, čo som robil kerku a poslal mi obrázok, čo chce vytetovať. Nero. Bál som sa. To kurva. To je čo? Lebo že prestal piť. Čo ti jebe. Ten laser za pol roka. Není ináč teplo, naposledy bolo 8. Samozrejme room size musí byť. Ježiš, oni tam majú takže biela čokoláda, že? Biela, ne, barená. No, jaká barená? Sponzor pořadu jsem já. Tohle auto je moje. Já jsem si koupil gazdovské guľky. A pekný navretý kroasán. Ty koko, dobré, jo. Už to vykrojený kroasánisko navretý. Pozdej, on jaký má bumbáš. Prekrvený. Prekrvený kroasán, ty koko. Nič moc, ale nevadí. No idem vysrať kúsok hovna. Ty kokot, Lil Kriegel, ty kokot. Na šibačku. Fuj. Toto nové funguje ešte stále, toto televízne jebanie. Kakov sa je, ty koto. Zamkol si si auto? Ne, nehal som ho otvoril. Koko, tak sorry, že som normálne, že vieš, sofistikovaný mladý. Ani mladý, ani sofistikovaný, a otázka, že si zamkol auto, je mu na telo v pohode. No však, pre istotu. A čo potrebuješ? Nič, či je zamknuté, ale toto celé. A keď je, tak čo? Tak super. Pýtam sa, či zamko auto, mám z toho robiť pičovinu. Ale Junko, to je pápa slinu. To asi mi pekne najebal, ty koko, aký to bolo ajstý, ty koko. Však brzdiš. Čo však brzdiš? Od
dokonca, kde ti bude ľúto, že si toto začal. Môžeš, ja nemôžem. Dobre, kedy chcete ísť? No už chceme ísť. Náhoda? Nemyslím si. Letím jak apač, dávaj bacha, jedna zbadaš, nemusíš na zlo hľadať. Kopa zlata letí na stage, chalan hadaj do. Začni zjapať dreme, zak čakáš na nás, čo? When it get wet, feel like I'm ponorný mixer. Formu dávno som prešiel, cesto nosí to. Šiestý roku na ceste, zlato a platina, nestalo ticho. Neviem, či bych chytol v živote celom, je môj zdravý rozum a to si zobrá. Zároba marovať sa už nemusí z nich ísť. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Jebem odkaz, odmer, wifi, jebem lajky, tvi, kliky, jebem odzor, kliky, jebem lajky, tvi, s nikým jebem freestyle, balím money. No čo je víno? Vybavené. Vybavené? No. Hej, upratané. No. Moving at a fast rate. Včera si bol jak týždňový dinosaurus. Ale že po nás ľudia hádžu chleba a rožky. To je čo za pičovina. Ja som nechytil nervy, že to čo spravil, vieš, a to bol rožok, tak čo no, v pohode. No, no, kúkam v sačku na smeti zapálený rohlík. Prídem do klubu, pýtajú sa, že čo mi je. Dal som 4 druhý rok, tak to mi je. Čo ti je? Úplný král. Čo ti jebe? Hardcore. Real hardcore. Pozeraj na mňa Černok. Som internacionálne poznaný. Medzinárodný Černok. Ja, že sa niečo deje, on že pomene. My sme už 10 minút dozadu. A pred 10 minútami ste sa tam postavili po ten skurvený smrek a dali ste si cigu. A teraz sa sem vrátil k autu, keď som zatrubil a ukázal mu, že pome. Tak došiel a bol zaskočený, že som mu chcel povedať, že pome. Čo ti jebe? On ešte stále nebol na tej pumpe. No si myslel, že niečo chceš. A čo by som mal asi tak chceť? Neviem. More. Vole. Nejakého separa ešte vyfejkujem. Čo sa vyzerá, že ak spálený. Hej. Ja keby ťa zabudli na slnku v Zimbabwe. Ty jebe brutálne to je, Nero. Ak čítaš toto, viem, že si reálny. Kokon ozvratý hajzel. Čaute chlapinky. No pome už. Počkaj. Počkaj, do tohto ti nájdem bordel. Koľko ti hajzli. Čo ti jebe? Dupetky vyjebané. Toto je koš, áno. Toto je koš. Super. A chodte do piče už. Ďakujem ti za chvíľa. Chodte mi z očí. Ahojte. Ahoj.
Ahoj. Pekné auto. Čo? Ty mám pekné auto. Celkom, hej no. Konečne do piče od neho. Kaj? Dobre. Ahojte. Ahoj. Žutý kokot. Ale... Ahojte, vy kokoti skurvaní. Spýtaj sa, že chcete niečo, chalani? Išiel som rýchlo. Fakt. Koľko? Točíme si takú onu. My robíme totiž to hudbu a točíme hrať. Jedeme na konci a točíme si o tom dokumenty. Čiže môžeme točiť, ne? Práve som fúkal. Ja ešte sa to overil. Utečenec. No, či vás niekto nehľadá. Manželka možno. Áno. Viečo? Čo ja vím? Je to v porádečku. Nehľadá vás nikto ani manželka. Fakt. Nikomu nechýbam. Tiež už chcete do toho klipu? Koho? Fotku do toho. Fotku, ukáž. 159 a... Á, to takto. Krásne. Kokos. Krásne, foto v noci. Dobre foto v noci. Schovaj retázku, povedz, že si študent. Schovaj retázku a povedz, že si študent. Že nestíháš na štátnice. Čo si išiel, koľko? No 59, úplne chill. To je tuším číslo do útulku. To sú meskači. Meskači. To sú meskači. Čak to je to isté. A potom, že zlí sú policajti, povedzte mi teraz. Tak bola, ktorí sa nájdu, to si nemôžeme povedať. Hej, sú aj takí, že nejaký. Mladý, nádejný, no, my už medzi nich nepatríme. Mňa majú radi ináč policajti, ja neviem prečo. Mňa v živote nedal policajt zlú pokutu, nikdy proste sa to nestalo. No, dobre spievate teda. Áno, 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 to je pravda. Aj tu si na kamere, aj na našom. Hej, no, a vy si ma točíte? Je, a však tu je vlastne kamera. No, no. Ďakujeme, no, majte sa. Dovi. Chceš niečo z pumpy, ty? Idem tam, no. Lebo musím si umyť hneď ten gec z kapoty. Tak, daj dobre dole ten gec. Dobre ho daj dole. Kokote. 30 euro, chápeš? 160. 160. Podľa mňa ono, keď zrazí dochodcu, ty koko, tak dostaje kilo. Zales si, ty skurvené pečivo. Zales si, kaparely. Kibo, neviem, jak sa otvárajú dvere, vygoogli si to. Áno, jeb na to. Ja aj tak nechcem, aby si išiel s nami na pumpu donútra. Ty buzerant, špinavý hajzel. Poďme do piče. Banáni. Kde je skurvený Matušák? Čo robil doteraz? No dobre, si spokojný? Čo ešte máš za hudby vykradnuté na hudbe? Nebyl kapulárny. To je žena, ty kokolábo. Toto ty nevieš moc znať. Rick James. Jaké zvíratá, 12-ročný chlapci s loptou. To si nikdy nemal. Normálny kokot. No akože sonar by zlyhal vtedy. Akože možno by si do toho dôsu, do tej malej miestnosti mal ísť. No, by si tam skočiť asi, no. To je patejdla čajka. Aj šoferovanie máš v piči, no kvôli tomu možno. Ale ja akože pomôžem, hej. Hej, jasné. Čakaj, ale jak vieš, kedy si bol uočný? A prečo si drzí teraz? Ale vieš, kedy si bol uočný, mi povedz. No ve, koľko sa zamyslí na tým. Ja, hej. Si išiel na vojnu, ne? Si musel ísť uočným, to sa musel, ne? To je tak sajemné koľko dozadu, ne? No na vojne, preto si musel aj kokot ukazovať, no. Aj ten sa ti odtedy možno zhoršil. Lacko si spôsobili, podľa kokotu môžeš slúžiť. Zhoršil sa vám kokot. Žltú kvapku, ty kokot. Pane, zhoršil sa vám kokot. Máte tu takú maslovo-žltú kvapku na žaludí. Jantár. Môžete dať s vami, prosím vás, fotku? A na koncer ideš? Idem už šestýkrát, že nám nevyšla fotka. Tak dávať. Keby si nešiel, tak vôbec. No dávaj ale, Braško, poď. Friško, lebo zimaj. No, môžem. Braško, poď, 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 prosím ťa, poď. Zima je. Zima je!
Vodné. Čo chceš, pídivko? No, no. On sa tak, tak mení, vidíš to, aký je dravejší zrazu. Už to ani nebrzí nejakú dobu. Vieš, jak sa robí pankáč, nie? Pankáč? To je pankáč, takzvaný. Späť. Do šoferovne žijáme. To som nedokázal. Čo si sem? To som nedokázal. Čo ti je, videl si to? Máš to zaznamenané? Nemáš, že? No ja som mu odtiaľ to hodil do klokanky, pičovi. Hajduk Split. Hajduk Split. My sa svojom chlapci jednu vec, dovážame z Indonézy bambusové slamečky. Taký to ste ekologický, tá suma. Malý merčík. Ďakujem, ale to majú sami BMS. Vypalené. Seretlek. Ďalších troch kamošov tu máme, neviem, no, kam sa nájdeme. Čaute. Čipčim! Sopeňal, čipčim. Dík tento, poď sa tu došiel. Čau. Čau, skipec! Čau. Čau, starý. Čau, ne? Čauko. Bze, bze. Čau. Čau. Názar, čau. Naskar. Soj Davy jebali garáže. To je iba na guráš. Na tý špinavý Šinkovič. 10 minút. Ne 10 minút. Choď tam, koko. Zapojím. Ale no, však chod, ne koko. Však počkaj. Čo to mám ísť s mobilem? No chod, ne. Počkaj chvíľu. Chvíľu. No, ty do videa. To necháme aj kapitáni, to piče. No jemni si to a chod tam. Ne, ne, vidíš to, kokot? Ja to pijem len, aby sa ty cítil lepšie, ja to nenapijem. Ne. No, ujde do opiče, ujde za jednem! Jeba celý svet, jak loty jedna šet. Jeba ten systém, chcem odísť niekam preč. Každý druhý deň je víkend, každý deň je to. Treba mať svoj svet, kam nevidia za plode. Videl niekto single, čo sa volá OG? Tak ja vám ho teraz nezahrám, dojdite na túr. OK, Žilina, ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa na OG túr. Ja, počkaj. Extrémna čiže. Aha, počkaj. Nevidel som to sa teda. Na svrto, nehodil som si to tam. Počúval som, aby si vedel, že prejaké je možná. Čo? Kokon, ale už to prejaňal, že čo to hádzali dneska? Kokon, mobil si dostal do krku? Mobil niekto po mne hodil. Mobil? A ty si ho zajebal do piče. Čiže nejde do piče s mobilom. Ne, ho si odhodil, jak olej. Čiže mi dá peniaze, kokon. A čo mi je mobil? Chleba minule dostal tento. Ja tam behám a tam... Ale telefon, kamo, no maj, že sem to niekde dostal. Kde si ho dostal? No, na iPhone, kde filmu hodil. Ale ja došlo. Nepovedal sa, toto je prvý človek. Kokon, vynašiel oheň. Práve. Kajo, Šinkovič. Uer. Odkiaľ to vieš? Čo? Čo? Zasratý Šinkovič. Okamžite sa napíj, nerobí nervy. Nerobí nervy. Na čo mi robí zbytočne, nerobí hore. Čauko, čauko. Otvorbiť? Ste sa, chalani. Hej, otvorbiť. Otvorbiť. Že ty sa ideš otfarbiť? Ríšo je na to. Lebo je Ron Weasley, ne? Ríšo je na to. Okrem toho, že ťa nevidí Boh, je všetko v poriadku. Ginger has no soul.
kúsok smrti, ne? Mám dušu do piče. A je kúsok. Kúsošek. Iba si pár čiernych chlopov. No, čau. To je najúžasný podpis, aký som v živote dal. Biky. Rozumieš ma? Vy máš jedlo? Niečo mám, no. Jedným ťahom som zrušil 12 much. Chápeš to? Počkaj, toto funguje? Dobre, prosím ťa. Odpočítá, pri nule fúkaš. Ivo, skúšame pečivo. Čo ťa opustili rodičia, lebo si bol mierne škaredý už ako dieťa. Tak ťa zanechali v Orliom hniezde záchrany. Povrachu ni... A tam si iba plval a plval, až kým pre teba nedošla zásahovka. Ty špinavá pičovina vrakonská. A potom zrazu si bol prichytený pri tom, že si normálne dieťa. Rozumieš mi? Tak sa zľutovali na tebou a dali ti šancu, aby si mohol žiť v hniezde záchrany v Vrakuni. Nadrbali ťa do Pentagonu a skúšali na tebe drogy, najprv ľahké, potom ťažšie. A dodnes si v piči z toho, že si bol kedysi lyžičkár, heroinový lyžičkár, čo kradol žiarovky po bránach, aby mohol bodkovať piko. Príčinou je to špinavé piko. Pretože nikomu nezáleží na to, aby sme očistili. A tak si aj dopadol. Iba točíš skurvené vlogy pre jednu z najpriebanejších kapiel tohto celého sveta. Ten tu je šoferák, určite nemôže piť, lebo hneď tu oproti sa čačuní, ktorým nechcem sa hávať. Však ja som nepil, tak dozvol by som dal. Dobre. Si rebel. Je to také zvláštne, že mi to hovoríš ty. Úplne raz, díky. Ďakujem. Oh, to si nechcel zať, ďakujem. Čaute, čau. Ajojte. Ako vždycky. Čau. Tam zvuká to trošku. Mám mi hneď jesť. Vôbec sa o mňa nestará, že odkej si tu jedzi. Som rád, že tvoje vety dávajú význam. Áno, nedávajú. Ne. No, vôbec nedávajú. Okamžite si to pochopil hneď, ak som to dokončil. A ty sa tváriš iba, že ne. Tu je napríklad dobre dofetovaný Tom. Chápeš, ne? Ne, ukazuješ mu do záberu reťazky, že ne? Je Beti, ty idiot. Cigánsky pes. Aj Mickey porobený, aj Shrek je tu úplne dorobený. Aj Stitch je tu úplne dorobený. Vedia sa dorobiť proste tieto figurky rôzne. Čo sa tu zakrádáš? Pracujem. Podľa týchto položiek ináč je úplne jasné, že s kým dnes hráme. Tak napíšem, že Tokaj alebo Rulánske šere. Čo ti je zase? Vymýšľa si Ryder. Prečo? Lebo už je s nami. Aha, Tokaj, Rulánske šere. To je taký kokot. A čo, budeš nudný? Počkaj, dnes? Ja myslím celkovo. Však celkovo budeš nudný? Som rád, že tam nikto není. No... Dobre. Až to musíme obísť. Tam bol ten spodek. Ja viem, že bol Fred, no. To si bol ty? Ne, ty. Keby si nevedel kontrolovať svoju riť a nevieš o tom, že prdíš, to je bol brutálne. Som rád, že o tom viem. Nemyslíte vážne.
neprávim nič dobre. Prestaňte rozprávať, dobre? Ako máte na to? Pani dáme, vidíte na SMS číslo 118. Tam je hrozné. Čo je brutálne, že? Závidíš, že o tebe to neschválili. Čo? Závidíš, že o tebe to neschválili. Áno, to je škoda. Sefer Kmeď a Adam dáme. To by bolo strašné, ježiš, to je taká škoda, že to... No. Nejaké pamiatky a takéto múzeum, kedy on zatvára. Toto, na tomto došiel Osťo. Pozri sa, ak zaparkoval. No, ten kokot. Všade hen 1, 2, 3, 4, 5 voľných miest a on to najpne takto. A však čo, koho to jebe. Pýtali sa na predĺžený check-out, taký, taký potetovaný debilý? Nepýtali, ale mám to vedieť. To je super, asi tam možno koňak okolo 4. ráno. A budem hovoriť zážitky z prvej svetovej vojny. Tematické, aby si si ušiel v kokote. Čo? Jaj, aha, to je ale špekulant. Jedné ponožku má nerieš a druhú... A ty máš aké zapľatané rifle. Hej, ja som si dal zapľatať rifle. Však vy už ešte vynosíš. Hej, to ešte vynosím. Ty máš čo doma. To ešte vynosím. To bude najbližšie doľava, ty vysoká trubička. Pičovina. Tvoj život nemal úroveň, ty debil. Ale čo si hneď utlocitný? Tuto je, kde to pôjde. Keď mi najebeš, tak ti dám kaser a rozšlapem ti hlavu. Pýta sa pičovinu, pičovinu si dostal. A tuto čkbabáu! Ale že tu nikto není. Tu! Multihalal? Multihalal? Čo je umíš hovoriť, čo cestuje sa po svete, keď si dajú kokoty? Do koho si ty kokoť, že takto chodíš? Čo? Že do koho si? Čo mám robiť? Čo je to hrať? Narci, kamošov. Dneska mi ide, jak som vystúpil z auta, som dal toto tretí humor, brutálny. Dobrý si. Ďakujem, zaujíte. Ale ty by sa nehaštil, máme toľko vecí, že... Ale ten Bráško, som... nie, takto. Proste, dojich auta. Nestojíš za to. Áno, dojich auta. Vôbec nebudol. Však dojich auta sa proste nedostaneš len tak, kokoče. Oni v živote nikoho nezobrali, pokiaľ nemal pečať, ty kokoče, môže ísť. Zatiaľ si bočiarov. Buď si pekný, bohatý, alebo no, zatiaľ si chudobný bočiarov, ty kokoče. Nula, skurvená. Bezvýznamný kreslič, ty kokoče. Bezvýznamný kreslič, ty kokoče, normálne. Tak. Zapracuj na to. Keď budeš niečo ako... Dotrali, takéto papuče som mal v škole, ty kokoče. Nanuky, ty kokoče, nanuky! Sú dobré. Brutálne, keby boli iné trochu úplne. Iné trochu úplne. Vrácho, killer je zázrak, povedz. Killer je vyjebaný zázrak. Prosím tento vás. Tento nápoj by ste mali piť všetci, keď pijete alkohol. A toto je reklama. Na alkohol killer. Vrácho. To je tekutý Ježiš, vyjebaný tekutý Ježiš. Čo keď ti je úplne zle, dáš si dve predspanie dva ráno a zrazu si opravený. Keď jak, si dáš dve predspanie, tak nezaspíš. A keby ťa Božek staviteľ spravil hubou, ty koko. Brácho. Nie. Alkohol killer. D. Nápoj. Není to energeťak. Neobsahuje to nič nezdravé, bráško, však koko. Prečítaj si zloženie na najbližšom mieste, kde uvidíš tento nápoj. Je naozaj dobrý. Bráško, toto, až jes, urob mi dosť aj tú grafiku. Ožer sa pečivo vyjebané. A fú. A, počul si? To je rozhodca. To je rozhodca. To je rozhodca, ty koko. Rozhoď sa, ty koko. Rozhodca. Keby ťa zavrli, tak ti pošlem toto. Rozdávam pilníky chlebe. Sprosti, to bolo
Čo urobí? Pome hrať osteľ, koľko tam zvýšiť? Jasné, už to začína. Toto mi chýbalo. Pome, už chcem hrať! Hotový mají! Pekná hudna, Laco. Kto ti kúpil? Kamoš v New Yorku. Kamoš v New Yorku donesol. Ale ne. Ale. Kokot priebaný. Prievický pičustý kokot. Podľa každý jeden z vás pozná tohto čava, OK? Kapo, že je vo výpke, je strašné. Čau, Česko, Slovene, že dovršil 100 rokov. No, kapo? Halo? Ja akože... Že deti to je koko. Čo som boli vzor, keď ešte nerepovali. Pozor sa na to Barta. Ja sú zdrogovaní ľudia. Piče, nie. Taká rozcvička, že? Starý, tak ty do garáži dojde. Kováko, to je brúta. Dobre, čo to je? Petmo. Kde som došiel? Práve sme vyšlapali dve poschodia schodov po svojich, brácho. Už sa vyští do piče. Ja som troška ešte prechladnutý, vieš, tak to šťane. Ale chod, piče, si starý, to není prechladnutý. Počkej, zamknem to predražené auto skurvené. Hotovo. Mozzarella! Dávaš moc, co? Smarty. Tam nemá byť, co? Nedáš fotku, Smart? Tu si stiahnite z netu, alebo čo? Kokoček, ale veľa vás je. No dobre. Ale rýchlo, rýchlo. Dobre, ja bych odfotil. Poďte. Poď, Vášku, poď. Ne nás nezajebe auto. Ďakujem veľmi. Asi raz, kedy ide autobus? Koko, tu nikdy asi. Tu musíš chodiť po rukách. Jo, Štepan, máš nezrobí fotky? To ne, ja neverím. To je Štepan. Opa. Jebe ti. Lekáč, pupuš pojebaný. Pupuš je strašný. Labaš pupuš. Matku ti vykopem, ty kokot. Prostý detko, skurvený. A čo ty ten jeden beznové, čo spal niekde v parčiku a došiel jeho priateľ a vyjebalo do zadku za bielo dňa? To nevieš, to bol v Bratislave, tak prezno no, ja viem, čo bolo, že týpek v sade Janka Krála fotil do tmy s bleskom a spravil fotku, že pri strome klačal beznové za druhý ho jebal do huby. A iba na náhodu, že bleskal iba do tmy s foťakom. Koľko nás, že zaspínka, že kamoč ťa vydrbe do prvého. To je brutálne, tu máš arašky, to sme... No už, 2 týždne som tu. Sepáre, vidno reťazku. Prstenie. Najlepších fanúšikov máme. OG, 4.4. Odstreli ti čapicu. No už, 2 týždne som tu. OG, 4.4. Odstreli ti čapicu. Prstenie. No už, 4.4. Separ OG. Odstreli čapicu. 2 týždne som tu. Na to na Slovence ti niekto nukes? Ne. Ja pôjdem nuka, normálne sa narobí čarapatu. Behni do tej štrby so svojím vašcom. Nuka behnem. Ja si tiež možno niečo dám ináč. Tak odjebem. Počkaj, nie, nerob, nie.
už to urob, prosím. Lebo to tak pre kamiony a potom tu bude vytrúvať nejaký... Tu za toho, to kokota, to za tú jednotku, ne? Skurvené pečivo. Ivo, tie bordel. Ivo, koľko si? Musíš tu nestať. Kokot, že jediného Laca to nezmenilo. My píči Tina, ne? Ja hovorím, že hej, jemu to pridá rok. Čaute, chlapci, Braňo. Čau, Adam, čau. Čau. Čaute, Braňo, chlapci. Čau. Čau. Tomáš. Tomáš. Cigám. Takto zlutá. Takto našu pozíciu. Čo zabral vážne? Čo ti jebe, jak sa dal to? Tomáš Cigáň. Čo ti jebe? Zirko není ice, rap není bomb. Horí celý crowd na každý jeden drop. Aby si mal ice, musíš robiť sos. Extrémny hype, ta show je fakt strong. Nás späť dole.
ktorý bude obsahovať hity ako Morfium alebo obrátená pečeň. A v tom momente, keď budem točiť klip, tak Čala vyklopím a najmä taký breakdance, že ti týkoľko oči sa spoja s nechtami na nohách. Tak to bude. Big Horse, a.k.a. Hagrid. Harry Potter and the Philosopher's Stone. Harry Potter and the Philosopher's Stone. Ale vy zrazu nerobte. Nerobíme. Ja to teda vážne. Hagrid jada, brutálna. Je to pán. Jednoduchá. Jednoduchá. Voda kvápe. Čo nemá ani otca, nehovorí, že môj otec. A že vraj, či sa ma týšči pýtal, jak jebali. Bráško, napíš mi o tom do DM-ka. Internú správu. Ako si jebal s Luizou. Come again. A oni neboli v jednej trú, ne? To by bol incest. Ja mám rád Trenčín z jedného ľahkého dôvodu. Že ľudia sú tu takí, jak my. Vieš, čo myslím? Môžeš sa nalať, ak je jednoduchý. Poďme už tam mal. Daj, to sa tak ožerem, že ty si zober chrániče, ty toto. Normálne tie veľké, čo sa na Urampu používali, na kolena. Normálne nalapí helmu a betóny, ty toto, vyjebaný. Keby si s tým chodil. Opováš sa ma sklamať. Vieš, zajtra bol varovšek, čo by som... Tak zrazu, no. Ivo, ty sa najebeš, ješ a nebudeš ticho. A budeš mudrý, ja sa jako, ne. Keď budeš ticho, tak máš problém. No neber. A budeš znovu, ukončite. Pomôž mi! Prvo zase Tina, jak 40 rokov. Tina je menší. No, ukáž, čo navarili. To si bol už za kusy. Pred chvíľou napečené. Ježiš, ja si dám kajzerku, túto. No, jednu. Jednu. A dám si jeden maslový kolasán. Dobre. Ježiš, tak nie to je z toho čokoládu posypané? Ne, slaný, jasne, ďakujem. A jednu kajzerku, áno? Hej, a to dajme dvakrát, obidve. A chcete to zvlášť zapaliť, či spolu? Môžete to dať. Čo gamáš? Zvlášť, veľa. Sakaridy? Kečup. Jasné, čo berem ti, jebe. Ale to je hot. To je jak ty. Do očí. Položím? Jasné. Aj fotečku si dáme, že? Môžeme si dať fotku, jasné. Dobre. Máme všetko? Daj to na pokladňu, prosím ťa, nech môžeme cestovať. Máš tu mobil? No, niekde. Poďme dať tú fotečku a ideme my ďalej. No, kde nás smakne. Daj si selfie, no. Daj si selfie a poďte spolu. On fotíš mi vrášku, prosím ťa. Budeš taký dobrý. Dobre, ďakujeme. Pohode. Kúko, bol som za kulisy, išiel pumpy. Som ešte nebol. Chceš kečup? Vieš, čo nakopiali ten kečup? Jasne, že áno. Neujed mi auto, lebo ťa budem musieť dopýtať. Catering, v auke. Nikdy nepovedal, že v roku 2002. Hip-hop. Čo máš? Väčšinou sa nezdravíme, do vlogu nech to tak vyzerá. Vieš čo, našiel čo som si? Wow. Hip-hop forever. Go! Čo? Kde je kmetík? Mám ešte rieši z diaľničnú. Ale on nemá elektronickú, tak neviem, čo je to elektrová. Pekné. Láco. No, pekné. Hej, vidím to z pozpeťaku. Ale s tvrdolmi. Dôverujete. No. Toto je asi veľmi pekné. Dobre, no. Ivo,
Ivo, pochvál mu to do piče. Ivo, ty hajzel. Pochvál, to musíš. Prečo si nič nepovedal doteraz? Ja som sú. Tebe čo? Sa nepáči. Ja zbieral sily. Že krásne sú. Úplný kokos v raku. Krásne. Musíš preháňať. Tak to robil, že? Krásne sú. Nádherné. Mišo, vieš čo to je krás? To je jedna báze. Fantázia. Tak choďte do piči. A smyslel som, že mám vo vás priateľa. Tak budem tančiť dneska, že zoderem si boty. Prajem krásny víkend, plný pohody a dobrej nálady. Nedáme to možno výzvinu. Je my ten. My necháme auto, však my všetci pijeme, vieš. No, pomôž mi. Mohli si posledný nejaké číslo na taxi. Pomôž mi, ja tam prosím. Tomáš, dočiahneš tam, ja ti verím, dôverujem ti. Len to je to, že... Ty si kokoček, to je strašne zajebané toto. Ty si úplne vyžúvaný debil. Som. Né! Pozri, Ivko, Gucci. No, že my nejdeme autom do klubu, ale taxikom. Čo? Čo, Mišino, čo povieš? Zvládneme to? A režič obyčajný kmeď. Točené, ale môžeš takto pliť. No, koľko náručieš, to asi názor. Nebol si to pán doce, že ne? Ja sa s teho nebavím. Nemček, ty kokot. Vyjebaný Nemček. Môže, aký som dosť dobrý? Strašne. Od začiatku. To je kokot. Že od začiatku. To je kokot. Už ti niekto povedal, aký si brutálny. Hovorili mi to ináč. A bral si to vážne? Nebral. Že nie? A hovorili mi. Hovorili však. Ukážu hneď, ak sa vidím. Smač nulu. Ja som to išiel urobiť ináč. Ale ja som chcel slačiť iba. On je esko. Máš to brutálny Cheyenne Diamond, všimli ste si? To je všetko úžasné. Ne, není. Ne, není. Nie, nehovor, že nie. Nebuď tak skromný. Živenčága. Živenčaj je strašný Vietnam. Tady je jeden dvoulúžkový pokoj na jméno Ivo Pečivo. A kde? Musíš to obehať. Ty si lop, máte môj flow, skáčeš ako boss, dajte ja som boss, zase je to boss, kapem z toho dros, aj som more boss, bere celý boss, flaše. Yo!